Odpadmi, ich triedením a zhodnocovaním sa zaoberáme niekoľkokrát ročne. V týchto dňoch už poznáme výsledky z uplynulého roka. V uplynulom roku sa v našej obci vyzbieralo 2614 tón odpadov, z čoho bolo takmer 1829 tón vytriedených. Opäť sme tak vďaka uvedomelosti občanov a ich ochote separovať dosiahli najnižší možný zákonný poplatok za skládkovanie. Úroveň vytriedenia komunálnych odpadov za kalendárny rok 2022 je 69,96%. Sadzba za skládkovanie zmesového komunálneho odpadu a objemového odpadu na skládku odpadov na rok 2023 je teda 11 eur za tonu. Pre našu obec to znamená, že v roku 2023 bude uplatnený najnižší zákonný poplatok za skládkovanie zmesového komunálneho odpadu a objemového odpadu. Tento poplatok majú občania započítaný v ročnom poplatku za odpady. Už tretí rok za sebou sme dosiahli mieru vytriedenia tesne pred číslom 70%, čo je v celoslovenskom meradle veľmi dobrý výsledok. Rok 2022 je pre nás mierou vytriedenia takmer 70%, vynikajúci v tom, že v polovici roka sa rozbehlo zálohovanie plastových fliaž a plechoviek a táto podstatná časť plastového odpadu teda ubudla zo žltých kontajnerov. Pre ucelenejšiu predstavu o tom, ako sme v uplynulom roku triedili odpad, uvádzame, že sme vytriedili viac ako 795 tón biologicky rozložiteľného odpadu, 95,3 tony plastov, viac ako 32 tón kovov, ktoré patria do žltého kontajnera, 6,6 tony batérií a akumulátorov, 702 kg jedlých tukov a olejov, 83 tón papiera, viac ako 77 tón skla, 12 tón šatstva alebo 662,5 tony železa a ocele. Z mesového komunálneho a objemného odpadu bolo 785 tón. V tomto období sa už rozbehlo aj váženie nádob so zmesovým komunálnym odpadom. Po zabehnutí programu bude pre obec postupne sprístupnená aplikácia mapujúca presné čísla týkajúce sa počtu vyvezených nádob a ich váhy zmesového komunálneho odpadu, plastov, papiera a biologicky rozložiteľného odpadu. Pre občanov by mala byť neskôr prístupná aplikácia s ich údajmi o počte nádob a ich váhe. Napriek veľmi dobrému výsledku v oblasti separovania máme stále čo zlepšovať.